Ahoj, ja som Jančka Pestný. Som z Banskej Bystrice, ale momentálne pracujem v Berlíne. Stále cítim zodpovednosť za Slovensko a som občanom Slovenskej republiky. Preto chodím voliť každé voľby. Naposledy som bol voliť do BUC a musel som cestovať 900 km. Preto by som ocenil, keby bolo možné voliť zo zahraničia, hlavne v najbližších prezidentských voľbách, ktoré sú dvojkolové, by som už chcel voliť z Berlína.